Martinskú vinotéku prišiel skontrolovať inšpektor. Zobral vzorky, ochutnal víno, odišiel. Poprosil ma teda, že či by som mu mohla dať tie fľašky so sebou, že vlastne na kontrolu, aby zistil, či sú všetky v poriadku a že či majú správne značenie. Možno sa vám to nezdá, ale práve som vykonal senzorický rozbor tejto vzorky vína. Mne na to stačil 1 deciliter. Koľko potreboval štátny kontrolór? 3 fľašky jednej značky, zahraničné, a z druhej tiež 3 fľašky, taktiež zahraničné. Jedna vzorka sa použije na analýzu, vždy musí byť originálna. Ďalšia slúži v laboratóriu, pokiaľ by sa malo niečo opakovať, teda ako kontrolná, a tá tretia je tzv. Arbitrážna. Druhú a tretiu fľašu vína teda otvárajú iba vtedy, keď prvá nemá dobré výsledky chemickej analýzy. S vínom ako so všetkými komoditami, potravinami, ktoré prichádzajú do laboratórií, sa na základe interného predpisu likvidujú. Podľa slov profesora Bíreša tak v kafilérii končia aj neotvorené fľaše, ktoré sú v poriadku. Myslím si, že asi to nie je celkom v poriadku. A celkom v poriadku nie je ani ďalší odber. Inšpektor vo vinotéke ochutnal sudové a vzal si aj so sebou. Experti vo víne posúdia danú vzorku na mieste a pokiaľ by mali nejaké podozrenie, že toto víno nespĺňa podmienky, tak v tom prípade odoberajú vzorky, majú na to špeciálne fľaše laboratórne. Sudové víno som mu dávala do našich plastových fliaš. Inšpektor si okrem 6 fľaškových vín odniesol ešte aj 6 litrov sudového vína. Vinotéke podľa zákona nejaká náhrada neprináleží. V hodnote asi 90 eur, keď sa to zráta všetko, tých 6 fliaš toho vína plus to sudové. Dnes fľaša vína stojí 3, 8, ale pokojne aj desiatky či stovky eur. Ako bude postupovať inšpektor, ak by mala vinotéka drahé víno len v jednom exemplári? Pokiaľ je jedna fľaša, tak v tomto prípade určite tá kontrolná vzorka neexistuje. A inšpektor takúto vzorku ani neodoberie. Hoc by bolo víno nevyhovujúce či nebodaj ohrozujúce zdravie, nik sa to nikdy nedozvie. Marian Lechan, televízia Markíza.